Holičské centrum voľného času sa v rámci svojich celoročných aktivít snaží osloviť predovšetkým záujemcov z radov detí či mládeže. A práve pre túto vekovú kategóriu pripravilo aj v poradí už tretí ročník tanečného maratónu. Konal sa v priestoroch centra na Kolárovej ulici v útorok 27. apríla. My sme toho názoru ako pracovníci Centra voľného času, že žijeme dnes dobu, v ktorej je ponúkané v médiách, televízii alebo aj v počítačových hrách deťom predkladané príliš veľa násilia, nejakých takých tragédií, erotiky, ktorá sa vôbec teda k ich veku nie je primeraná. A preto sme si mysleli, že tanec vždy symbolizoval aj symbolizuje takú radosť, uvoľnenosť, v podstate radosť tanca, takže sme si povedali, že deťom umožníme 2 hodiny zo dňa stráviť v radosti, uvoľnení, spokojnosti, aby sa odpútali vlastne od nejakých tých svojich bežných problémov a povinností. Príležitosť zabaviť sa, zašportovať si a zasúťažiť využilo 15 detí, v prevažnej miere dievčat. Ich úlohou bolo počas dvojhodinového maratónu v každom z 5 až 10 minút trvajúceho kola vydržať bez prestávky tancovať v rytme hudby v ľubovoľnom štýle. Jednotlivé kola oddelovali iba krátke prestávky, ktoré súťažiaci využili na osvieženie a doplnenie tekutín. Výkony tanečníkov pozorne sledovala porota. Už počas tanca musela rozhodnúť, kto bude pokračovať a kto sa so súťažou musí rozlúčiť. Hodnotili sme hlavne štýl tanca, bolo ľubovoľný, hlavne nemohli stať, museli byť stále v pohybu, či bolo akože ticho, bez pesničky, museli proste v kuse tancovať a títo, čo vyhrali, si to naozaj zaslúžia. Pravidlá boli neúprosné, zvíťaziť mohol iba jeden v každej z kategórií. Odovzdaná odmena od poroty znamenala pre takto oceneného ukončenie súťaženia. Nakoniec zostala na parkete iba dvojica najlepších. Víťazkou kategórie od 7 do 11 rokov sa stala Monika Malíková, ktorá si tak zopakovala svoj úspech z minulého ročníka. V kategórii do 15 rokov sa z víťazstva potešila Klárka Dermeková. Je len na škodu veci, že tohtoročný tanečný maratón sa na rozdiel od predošlých ročníkov stretol s viditeľne menším záujmom. Niekedy mám dojem, že čím viac akcií pre tie deti robíme a ponúkame, tým menšia účastie. Nevieme nájsť tomu príčinu, ale myslíme si, že máme dosť malú podporu u rodičov, ktorí nepodporujú deti na takýchto akciách, nemajú na ne čas, naozaj sú zamestnaní, vyťažení všelijak pracovne. A naozaj po minulé roky bola tá účasť trošku väčšia, ale myslím si, že Centrum voľného času má význam aj vtedy, keď sa tu stretnú 3 deti a nie 30, keď sa tu stretnú tak, aby strávili voľný čas naozaj zmysluplne.